Ahojte, vítajte na mojom YouTubeovom kanáli. A ak ste tu noví, tak budem rada, keď sa spoznáme. Preto som si pre vás pripravila nejaké zaujímavé otázky od mojich sledovateľov, aj keď ich nemá veľa, ale napísali ich dosť. Takže ako prvá je, že kto som bola ako dieťa a čím som sa najviac líšila od dnešného seba. Tak bola som dosť živé dieťa, si myslím. Mala som rada život. Mala som rada, keď som mohla byť s niekým, najviac s kamarátmi. Vždy som s niekým bola. Bola som skôr extrovert ako introvert. Aj keď moja povaha vždy bola tak polo introvert, podľa toho, v akej som bola oblasti a v akej som bola partii. A čím sa líšim teraz od seba? Asi tým, že už toľko netrávim čas s ľuďmi, alebo skôr sa im snažím, nie že vyhýbať, ale už úplne inak vnímam ten svet aj ľudí okolo seba. A už nie som taká, že sa s hocikým porozprávam. Radšej odchádzam, ako sa rozprávam, čo znamená, že som akože s kamarátmi, aj mám kamarátov, aj všetko. To nemôžem povedať. Ale už sa až tak rada nerozprávam a už až tak rada netrávim čas s kamarátmi a takto, že radšej som sama, radšej tým, že vlastne mám prácu, kde robím hlavne s ľuďmi, tak skôr to asi tak vnímam, že si potrebujem trošku oddychnúť od tých ľudí a nabrať trošku silu aj sama pre seba. Takže to by som povedala, že sa tak líši, že som viacej introvert ako extrovert a mi to tak vyhovuje. Mám rada ľudí, aj sa pobavím všetko, ale odtiaľ potiaľ už to nie je, že celý čas byť s ľuďmi, ale maximálne ísť von na také stredko alebo čo a odísť preč a byť sama alebo s partnerom. Takže tak. Ako druhá otázka je, že čo ťa vie najviac potešiť, aj keď máš zlý deň? Najviac ma vie potešiť, keď je niekto na mňa milý, bez pretvárky, bez falošnosti, keď je to z úprimného srdca, alebo keď je úprimný. Mám strašne rada darčeky, ale nerada ich príjmam. Takže tak. A čo mi vie ešte robiť takou šťastnou, alebo skôr potešiť ma v tom dni, keď ho nemám až tak dobrý, je, že keď ma niekto vie pochopiť, že ako sa vtedy práve cítim a prečo som taká, že namiesto odsudzovania a hlavne Ježiši Mária, tak to riešiš a takéto blbosti, to nemám rada. Takže to, že ma niekto chápe. Koľko máš rokov? Takže na rovinu vám poviem, koľko mám rokov. Mám 24, už som tak 3/4 stará, ale nie. Mám 24 rokov. Niektorí mi hovoria, že vyzerám staršie, niektorí, že mladšie, neviem. Mne je to v podstate aj jedno. Si vydatá? Áno, som. A stále sa ma pýtate, že kde mám prsteň. Moc ho nenosím, iba keď ideme von, lebo sa o ňoho bojím, že ho stratím a tak. A už sa mi to aj párkrát stalo, že som si ho niekde zabudla. Našťastie ľudia sa mi hneď ozvali a teraz sa našiel, ale nerada ho takto nosím. Ale som vydatá. Potom, že a ako dlho ste spolu, ak si vydatá, tak s mojím mužom sme spolu už skoro 8 rok a vydatá som už skoro 2. rok. Takže celkom dlho, ale zároveň aj čerstvo. Takže chcela by si do budúcna deti? O tomto sa porozprávam potom hlbšie. Momentálne to rozberať asi ešte nebudem, pretože sa chcem teraz venovať vianočnému času, keďže prichádza. O čo môžete očakávať aj vlogmas, alebo skôr vlog. Vlogmasy som tento rok nerobila každodenné, takže a do budúcna, jasné, určite by som chcela dieťa. Aspoň to jedno. Ako si predstavuješ svoju rodinu o pár rokov? Fúha, toto je dosť taká otázka, že sa ja teraz nad tým zamýšľam, tak hlavne, aby sme boli zdraví, to je asi prvoradé, aby sme sa o tie deti alebo o tú našu rodinu vedeli postarať, aby nám nič nechýbalo, aby deťom hlavne nič nechýbalo a o to sa aj práve teraz snažíme. Ako vidíte, som v robote, nie som doma, takže
asi toľko. Proste predstavujem si to tak, že aby moje deti mali to, čo mne síce nič v detstve nechýbalo, nemôžem povedať, ale aby sme boli hlavne zdraví, šťastní, aby mali naše deti lásku, aby sme im vedeli dať to, čo chcú a tak. No. Kde pracuješ? Takže pracujem v detskej nemocnici v Banskej Bystrici a to je asi tak všetko, čo by som vám povedala. O čom bude tvoj kanál na YouTube? Takže môj kanál, chcela by som sa teraz venovať hlavne rodine, takým vlogom, hociaké tematy, myšmáš. Chcela by som vyrábať, tvoriť, ale asi všetko to bude spojované do rodinného vlogu. Tento kanál je založený na tom, aby sme mali spomienky hlavne pre nás a aj pre deti, aby vedeli, aké to bolo, keď sme ešte ich nemali, aké sme ich čakali napríklad. Takže asi také sprevádzanie života, sprevádzanie našich dní a tak. No a jasné, že aj potom pre vás, neviem, či mi to tu tak preskakuje hlavou, neviem. A určite by sme boli radi, keby sa ku nám pripojíte, aj keď neviem, lebo ja osobne ešte sa len učím. Takže nebude to možno také, ako ste zvyknutí od druhých. Ešte tu je jedna otázka. Nevidíš na sebe obezitu alebo nechceš radšej schudnúť? Toto bola taká otázka, že som nevedela, či to je úražka alebo sa pýtaš, ale zobrala som to tak normálne. Takže áno, vidím to na sebe, nie som slepá, ale momentálne sa nedalo s tým nič robiť. Totižto človek nie je obezný iba z jedla, že sa prejedá alebo veľa je. Obezný človek dokáže byť aj z choroby, napríklad liekov, ktoré ho zavodňujú a podobné. Takže o tomto rozprávať moc nebudem, prečo vlastne som tak, ako som. Ale určite s tým už idem niečo urobiť, už sa dá. Takže toľko k tomu. A to je asi tak všetko, čo ste mi napísali. Jediné, čo vám ešte môžem povedať, tak vlastne to, že vlogy nebudú vychádzať každý deň. Na to, čo momentálne nemám, keďže chodím do roboty a tak. Ale určite aspoň každý piatok by mohli vychádzať. Takže verme v to, že to už dako vyjde. A to by bolo asi tak všetko. Ja vám ďakujem, že ste ma vypočuli, že ste tu so mnou boli. A za chvíľku už pôjdem aj domov, lebo je 6 hodín, takže možno sa uvidíme aj doma, ale to dneska asi nie. Asi to dám iba ako otázky a odpovede. A môžem vám slúbiť, že sa vidíme určite o vianočnom vlogmase a možno aj Silvestra, ale to neviem, uvidíme. Takže, lásky, ja vám budem hovoriť maličky. Takže ahojte maličky a pa pa.